Zdravím vás v snapshote 13v17a a ja vám ho skrátka predstavím. Takže, ako prvé pribudol nám tento nádherný blok. Je to vlastne pálený eel a vyzerá veľmi sexy. Ako druhé vám ukážem, ako vôbec sa vyrába. Musíte ísť do bažín a musíte ho vykopať, ten eel. A ako viete, tak keď si vypálili toto, tak vám z toho vznikli tehly. Ale my chceme toto. A hneď vám ukážem, ako sa to robí. Vytvoríte si clay block. Hodíte ho do pece a vznikne vám toto. To je všetko o tomto bloku a potom tu máme tzv. Name tag. A na to budeme potrebovať XP. Vlastne na čo slúži name tag? Ako viete, tak máme tu zvieratka v Minecrafte. Ale, aby sme ich rozlíšili, tak my si ich môžeme pomenovať. Zostani si. OK, a na to pomenovanie vlastne sme vôbec nemali tú možnosť. Ale teraz nám pribudli tieto name tagy, nájdú sa v dungeonoch. A ako vlastne sa dáva to meno? Jednoducho pôjdete do Anvilu. Napíšte meno a zoberiete si, ale ja nemám dostatok XP, takže hneď budeme mať, len moment. Tak ok, to by stačilo. Takže ok, pomenujeme. OK, a už máme name tag s pomenovaním. Takže prídete ku zvieratku a pomenujete ho. Voilà. A je pomenované. Ako vidíte, keď sa na to nedívate, tak vám to neukáže. A keď ste vzdialení viac ako 7 blokov, tak vám to už vôbec neukáže. Takže musíte byť takto k blízkosti a dívať sa na neho. Takže máme koníka s pomenovaním. A teraz nám pripudlo niečo úžasného a to je to, že náročnosť hry sa zvýšila. Hneď vám ukážem. Tu mám peaceful. To tu zapínal peaceful, pre boha. OK. Spavneme si zombikov. Máme tu 3 zombikov. A zombici majú tu špeciálnu vlastnosť, že pokiaľ uberajú damage, tak sa privolajú ďalší. Tu vidíte 2. A mohli by sme vidieť aj viacerých. Áno, už sú tu ďalší a ďalší. A práve z neba padol jeden. Takže to znamená, že pokiaľ zombikové budú horieť, tak sa budú spawnovať ďalší. A ešte tu máme jednu novinku a to sa týka púšti. Púšte boli troška upravené a vy ste mali tu možnosť, že proste ste šli po púšti a za chvíľku tam bolo jazero. Úplne to tak vyzeralo, že wow, púšti jazero, však to nie je realistické. No, odteraz už nebudú žiadne jazera v púšti. Možno to je studne, alebo v blízkosti nejaká rieka, ale inak púšte budú vyzerať fakt sušie. Toto je všetko pre tento snapshot a vyšla aj 1.5.2 a tam je opravený pár bugfixov. Dám vám link do odkazu videa a nie do odkazu videa, do popisku videa a tam uvidíte pár zmien, čo sa udialo. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Bye bye. Ahoj besi.